Ahojte, vítajte ľudia pri dnešnom 10. dieli Lego Mesta. Dneska tu máme takéto výhodné balenie časopisov. Sú v ňom 3 časopisy. A vlastne dostali sme to od našej starkej, ale jediný háčik je v tom, že toto už mám. Ale Lego je kreatívna hračka, takže ja si to idem postaviť podľa seba a ukážem vám za chvíľu, čo som vymyslel. Našiel ešte jednu chybu. Vlastne to bola chyba akože v balení, že tu mal byť aj vlastne tento Raptor, ale namiesto toho tu boli dve tieto rovnaké, ale mne to nevadí, ja si to dám takto spolu a uvidíte, čo vymyslím. Tak to vypadá zlo, ešte nám zvyšilo dosť kociek, musím povedať, ale ešte ma napadlo, že by som zrušil tieto dva plejty cesty, to by som už potom domyslel, tú cestu, to by som už dade využil, toto by sa posunulo aj s morom a mohli by sme začať vlastne robiť taký mini ostrovček, takže ja to idem urobiť a za chvíľu sa vám ozvem. Hotovo. Akurát ešte mi tu chýbajú tu mi chýbajú tie dieliky, takže ja si ich odoberiem z tej starej, z tej cesty. Dám si ich sem a my už môžeme ísť na ten ostrov. Dobre, takže čo ešte musím zobrať tieto kocky na ten ostrov, tieto, a idem si to sem takto pekne pomaličky dávať. A toto je len ako začiatok, nejdeme to sem dávať vlastne celý ten ostrov, nejdem robiť. Ja si to tam len tak vlastne poprikladám a na budúce to dorobím. Lebo ešte mi zvýšili kocky.
Takže toto je tak ako základ toho ostrovu a my poďme ďalej. Dobre, takže ešte sa vrátim k tomu ostrovu. Ešte tu mám takéto listy, tak ich tam skúsim podávať. Skúsim ich tam dať. Tak. A vlastne ostrov dokončíme v ďalších dieloch Lego mesta a ešte čo z tých zvyšných kociek postavím, ja vám to ukážem a dade to umiestním. Pokiaľ ma nevie nič napadnúť, čo mám postaviť z tých kociek, takže ja tam budem umiestniť figurky, kocky odpratať a ešte si ukážeme, čo budem robiť s lampami, s cestou a s tým kamionom, čo som odstránil. My sa už blížime k záveru. No, čo s touto cestou a troška kockami, čo bolo pri nej? No, neveral som to, ale sem mi vyjde asi presne jeden plate cesty. Takže toto si odstránim. Je mi ľúto, ale už je to koniec videa. Vy nezabudnite zanechať like, odber a do komentárov by ste mi mohli napísať, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči, čo by som mal zlepšiť. A skúste mi dať nejaké tipy, čo by som mohol dať do mesta, alebo čo by som mohol prerobiť. Takže ešte raz nezabudnite na ten odber, like a koment. Čaute.